Dobrý deň prajem všetkým. Ak dovolíte, začneme. Vážení občania, vážené obecné zastupiteľstvo, vážená pani kontrolórka, všetci vítajte. Otváram 4. zasadnutie obecného zastupiteľstva v Bernolákove. Ak dovolíte, navrhujem hneď za zapisovateľku obecného zastupiteľstva magisterku Marcelu Turničovú a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Katarínu Kokorcovú a pána poslanca Radovana Hanica. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, môžeme hlasovať. Kto je za? Proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že sme schválili za zapisovateľku zasadnutia obecného zastupiteľstva magisterku Marcelu Turničovú a za pani poslankyňu Katarínu Kokorcovú a pána poslanca Radovana Hanica. Ak dovolíte, prejdeme k členovej návrhovej komisie. Za členov návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Miroslava Tureniča, pána poslanca inžiniera Alexandra Molnára a pána poslanca inžiniera Jaroslava Vokovna. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nedávam hlasovať, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že sme zvolili návrhovú komisiu v zložení pán poslanec Miroslav Turenič, pán poslanec inžinier Alexander Molnár a pán poslanec inžinier Jaroslav Vokov. Prejdeme k schváleniu programu dnešného zasadnutia zastupiteľstva. Ja navrhujem zmenu programu pridať po 6. bod rôzne a záver sa presunie na bod 7. Prosím. Bod rôzne len pridať do programu dnešného zasadnutia. A mohli by ste nám prečítať, pretože sa budú niečo také Materiálom sme neposielali? Pozvánku? Pozvánka nebola posielaná s materiálom? Nie. To sú tie úplné formality a teraz vlastne schválenie programu ako 4. bod, ako 5. bod zámer prístavby základnej školy v Bernolákove, ako 6. bod ja navrhujem doplniť bod rôzne a ako 7. bod do záver. No my to nemáme. To som nevedel, pardon. Elektronicky pozvánka išla, ale... Takže nejaké ďalšie doplňujúce návrhy? Ak nie, poďme hlasovať. Kto je za takto upravený program? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo schváľuje program 4. zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktorého prvé 3 body boli formálne, a to úvod, voľba zapisovateľa, overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie a potom samotné schválenie programu, zámer prístavby základnej školy v Bernolákove, rôzne a záver. Ďakujem pekne. A sme rovno v bode 4, v bode prístavby základnej školy v Bernolákove. Ak dovolíte, prečítam dôvodnú správu. Mám to pod programu. Peter, poprosím, priprav sa na prezentáciu. Dôvodová správa na základe viacerých stretnutí na pôde základnej školy na Komenskej ulici číslo 3 medzi riaditeľkou školy magisterkou Barborou Rígovou, ktorú tu medzi nami srdečne vítam, starostom obce, mnou, predsedom komisie školstva, športu a mládeže inžinierom Alexandrom Molnárom, zamestnancami školy, rodičmi a na základe spoločného stretnutia, ktoré zvolala pani riaditeľka základnej školy Rígová,
ohľadom budúcnosti základnej školy. Starosta obce začal konať vo veci zvýšenia kapacity základnej školy Bernolákové. Dňa 27. mája tohto roka poslal starosta obce žiadosť o poskytnutie finančných prostriedkov marca. Prepáčte, dňa 27. marca 2015 poslal starosta obce žiadosť o poskytnutie finančných prostriedkov na zvýšenie kapacity v základnej škole Bernolákové. Dňa 7. apríla 2015 mi prišiel mail, v ktorom magister Jan Jaraba pozýva na pracovné rokovanie v súvislosti s potrebou rozšírenia priestorov našej základnej školy. Tohto stretnutia sa na Ministerstve školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky 13. apríla 2015 zúčastnili starosta obce a riaditeľka základnej školy. Dňa 13. apríla 2015 prišla odpoveď na žiadosť obce o poskytnutie finančných prostriedkov, ktorej inžinier Marian Galán, zastupujúci generálny riaditeľ, píše, že Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky bude hľadať možnosti, ako čo najefektívnejšie vyriešiť priestorové problémy základnej školy Bernolákové. Na deň 20. apríl 2015 starosta obce dohodol so starostom obce Dunajská Lužná pracovný výjazd, na ktorom nám pán starosta ukázal budovu a vnútorné priestory novovybudovanej modulovej základnej školy, ktorú slávnostne otvorili a dali do prevádzky 21. apríla 2015. Fotografie som vám poslal mailom 30. apríla. Dňa 24.4.2015 sa so starostom obce telefonicky spojil magister Jan Jaraba a dohodol ďalšie pracovné stretnutie na pôde základnej školy Komenského ulica číslo 3. Zároveň oznámil, že na tomto stretnutí budú prítomní inžinier Štefan Chudoba za Ministerstvo školstva a Anton Marcinčín za Ministerstvo financií Slovenskej republiky. Dňa 28. apríla sa uskutočnilo toto pracovné stretnutie medzi starostom obce, riaditeľkou školy, oboma pánmi z ministerstiev a predsedami Komisie školstva, športu a mládeže a Komisie výstavby, dopravy, životného prostredia a územného plánovania. To je s inžinierom Alexandrom Molnárom a Miroslavom Dureničom. Za obecný úrad bol ešte prítomný inžinier architekt Marian Jurča. Na tomto pracovnom stretnutí sa navrhol postup, ako má obec postupovať, aby získala dotáciu na prístavbu základnej školy vo výške 250 000 až 300 000 eur. Pán Chudoba sa vyjadril, že je potrebné čím skôr zvolať zasadnutie obecného zastupiteľstva, na ktorom sa schváli zámer prístavby základnej školy. Následne starosta obce pošle znovu žiadosť o dotáciu na prístavbu základnej školy na obe ministerstva. V júni 2015 starosta obce podpíše memorandum s Ministerstvom školstva. Prvotné náklady obce sú vo výške cca 60 000 eur. Ide o projektovú dokumentáciu, základovú dosku, infraštruktúru a verejné obstarávanie. 8-triedna základná škola v Dunajskej Lužnej vybudovaná modulovým systémom stála 397 000 eur. Ministerstvo školstva sa v rámci aktuálneho projektu orientuje na budovanie 10-triednych škôl. Náklady na vybudovanie 10-triednej školy odhadujeme na cca 600 000 eur, preto bude potrebné uvažovať aj o úvere z banky. Toľko dôvodová správa k zámeru prístavby základnej školy. Ja som vám ešte priložil celú tú korešpondenciu vlastne s ministerstvom, maily a tak ďalej, čo vlastne ako to prebiehalo, celé to má rýchly spad. Preto sa deje aj toto zastupiteľstvo na základe vlastne vyjadrenia pána Chudobu, že treba rýchlo konať, tak konáme. Vítam pána poslanca Trubača medzi nami. Ďakujem, že si prišiel. My sme sa teda zúčastnili toho stretnutia. Ďakujem pánovi starostovi Dunajskej Lužnej, pánovi Jurčíkovi, že bol ochotný sa s nami rýchlo stretnúť a prešli sme si budovu, aby sme zažili tieto priestory na vlastnej koži, ako to vlastne vyzerá takáto prístavba modulová. Poprosím teraz pani vicestarostku, aby prezentovala tento náš výjazd na fotografie. Ďakujem.
A mám pripravenú takú krátku prezentáciu. Je to vlastne z fotografií, ktoré sme robili. Posielala som mu pár ľuďom, chcela som vlastne. A vlastne, Peter, môžeš hovoriť. Neviem, či to dobre uvidíte, sú tam aj popisy a ja som aj k tomu napísala, že tu vôbec nejde o to, že či postavíme takúto školu, alebo bude vyzerať presne takto, alebo nejak inak, lebo tých projektov je strašne veľa už po Slovensku. Toto je vlastne osadenie na pozemku, bude možno tak trochu skákať. Ešte keď poprosím späť o jedno, tak treba si povedať, že oni si to v tej Dunajskej Lužnej urobili podľa seba. Tak ako oni mali ten svoj priestor, tak ako mali oni vlastne rozostavenie tých školských budov, oni sú takí trošku atypickejší ako my. Oni majú 4 budovy, či koľko takých separé. My máme vlastne 2 areály, ale máme veľkú budovu, kde máme vlastne všetky triedy. Že oni sa rozhodli aj potom pre tú stavbu spresť. Poprosím ďalej. Tuto je také pohľady exteriérové. Skôr je potom zaujímavejšie, môžeš Peter ďalej. To je tesne pred zahájením, oni sa ani netajili tým, že proste ešte tam proste robili výzdobu a budú robiť akože oficiálne otvorenie a že vlastne ich čakajú ešte terénne úpravy. Čiže naozaj to bolo také, natesno sme tam došli. Deň pred otvorením, takže deti tam ešte robili výzdobu a podobné veci, takže nie je to vlastne zabývaná škola, alebo zabývaný priestor. Tu je trošku možno zaujímavé poprosím tú textovku. To je to, čo nám vlastne oni povedali a to, čo vlastne spomínala aj starostka. Oni si zvolili, alebo respektíve naprojektovali 8 tried, lebo ich potrebovali. Čo je trošku iné, ale možno o technických veciach ani netreba hovoriť. Pre mňa bolo skôr dôležité, aby ľudia videli, že ako to vyzerá. Že tieto modulové školy sú veľmi často spájané so slovom kontajnery a sú práve viazané na rómske osady, kde sa stavajú také rýchle zariadenia, či sociálne komunity, centra alebo školy. A toto je trošku taký iný model, ako aj to opláštenie, nie je to vlastne taká tá najlacnejšia varianta. Ale dôležité bolo mať aj nejaký pocit z toho, lebo ja z hodou okolností poznám skôr také tie z toho vlnitého plechu, opláštenia, také by som povedala, že tie najlacnejšie varianty, ktoré vlastne vzhľadom na moju profesiu sú viazané skôr na tie komunitné centra v tých rómskych osadách z mojej práce. Čiže toto bolo trošku niečo iné. Pýtali sme sa vlastne pána Jurčíka, ako to vlastne oni vnímajú. Mali sme tam možnosť stretnúť pedagógov, ktorí tam už teda nejaký čas fungujú. A ešte bude aj ďalšia prezentácia. Boli sme aj v takom zariadení, ktoré postavili presne z tohto modulového systému a to už majú vlastne zabývané a fungujúca, to je materská škola. Ale toto je dobre vidieť, že toto je len jeden z modelov, ako by tá škola sa dala vlastne urobiť. Môžeme ísť ďalej. To už sú interiérové veci. To je chodba vlastne, 8 tried. Oni majú, ako môžem ja to sú vlastne také ako keby 3 bloky, 3 trakty. Na jednej strane máte triedy, máte spojovaciu chodbu, na druhej strane máte ďalšie triedy. Môžeš ísť ďalej. To sú vlastne také pohľady na chodbu a na zakončenie. Normálne klasicky vybavená škola. To, čo nebolo v projekte, a čo samozrejme ten projekt neobsahuje, alebo čo oni nemali, tak všetky tie vnútorné náklady na vybavenie tried boli z rozpočtu obce. To nie je súčasťou akože projektu. Žiadneho, myslím, že? Ani tie základová doska, akože to bolo povedané, že tam sa potom... Je to zateplené? Áno, je to zateplené. Oni tam dokonca aj hovorili, sme sa ich pýtali, že ako to teda majú. Lebo oni nám tu nevedia povedať, ale vedeli nám povedať na tej materskej škole, že oni majú napríklad už teraz vedia, že je to 40 až 60% na energiách ušetrené. Zateplenie je v cene? Áno, to je normálne, akože, ja neviem, ako sa to technicky niekto povie, to sú také sendvičové steny normálne akože zateplené. To nebolo, že postavené a potom zateplené, to už takto je normálne montovateľné. A čiže taký pánmotor je postavený. Áno, ale to je normálne skladačka. Tú fasádu si vyberieme, keby sme sa rozhodli, si vyberieme. Na internete nájdete veľa, môžeme ísť, no toto je veľmi zaujímavé, lebo sme, chceli vedieť trošku, že aké majú aj skúsenosti, lebo tá škola vlastne nefungovala, ešte bola len tesne pred otvorením, ale už nám vedel povedať
starosta, aj vlastne pani riaditeľka, meno som si nezapísala, ospravedlňujem sa jej, ale bola veľmi milá, tak už nám vedeli povedať, že na čo si treba zdať pozor. A to je jedno, akú firmu si objednáte, to je proste ich skúsenosť, čo oni sa naučili, že to, čo nemali oni napríklad upravené, že v priebehu stavby, keď ju realizovali, sa im podarilo získať nejaké vlastné zdroje, ale už to nemali upravené v zmluve, na parkoviska, na štrk, na podobné veci. Čiže nemali to upravené v zmluve. Ak by sme sa rozhodli pre takéto, máme na takéto dbať. Ak máme nejaké vlastné zdroje, aby sme mali v dohode niekde upravené, že ich vieme používať, alebo do toho zahrnúť. To, čo bolo zaujímavé, to som povedala na začiatku, že oni mali ten areál, oni si tú školu postavili tak, ako sa im tako proste hodila priestorovo na tom pozemku, ale nám povedali, že ale keď ju budete stávať tú školu, keby ste sa rozhodli, dávajte si pozor, kde ju priestorovo otočíte, pretože je veľmi dôležité, aby svetlo dopadalo z ľavej strany, to mi pani riaditeľka asi povie na tabule, a čo sa im napríklad nepodarilo, lebo to majú tak otočené alebo nastavené. Čiže keď budete rozmýšľať, že by ste ju niekde chceli situovať, tak toto je veľmi dôležité pre tú školu, pre tú výuku, pre tie deti, pre tých pedagógov. Potom sú tam, to čo nás upozorňovali, to sú výstuhy stien, lebo to sú není celé vystúžené steny, ale vedia vlastne tie výstuhy dať buď do celého toho panelu, alebo len do určitých výšok. A to sa týka... Ale to je kvôli mobiliéru, upevnenia. Tak, kvôli upevneniam, napríklad tabul, ale aj umývadiel, toaliet, pisoárov, takže to je všetko tam sú vlastne veci vody. A čo nám teda už potom povedali, že súčasťou myslím, že tých dodávok sú aj vnútorné žalúzie, to už si ale nepamätám presne, možno mi niekto potom pomôžete. Ale že oni by už napríklad teraz sa rozhodli z tej skúsenosti, čo majú v tej materskej škole, že by uprednostili napríklad vonkajšie žalúzie alebo markízy alebo zastrešenie. A to, čo ešte mali také zaujímavé, že podlahy sú tiež nejaké v dodávke, ale že oni ich napríklad už po skúsenosti z tej materskej školy, keď už robili tú základnú, sa rozhodli ich vymeniť za viaté podlahy, lebo tak nedunia, že proste majú s tým skúsenosť. Čiže to sú také veci, poznámky, ktoré som si napísala. Možno len na to, aby sme na to raz mysleli, aby ľudia vedeli, že čo všetko sa tam proste dá objaviť, neobjaviť. A istotne je tam veľa nápadov, aj túto Šáňo hovoril, keď budeme hovoriť o interiéri, že oni sa už tiež poučili, že aj rozostavenie umývadiel nemajú celkom také, ako by bolo dobre, lebo sú tam dve rožné a deti pri nich stať nebudú. Čiže to sú maličkosti, ktoré si oni pri tom zadávaní projektu vôbec neuvedomili, že by sa takáto vec mohla tam akože udiať. Môžeme ísť ďalej, keď poprosím, tu sú naše pani riaditeľky zborovní. To je zborovňa, vidíte, že to sú nie učebne. Oni majú len zborovňu a učebne. Ale tam oni hovoria, že mohli si vybrať, že keby chceli kabinety alebo chceli by nejaké špeciálne učebne, že to sú všetko veci, ktoré si musíme dopredu povedať, aký účel by malo to zariadenie alebo tá stavba pre nás splniť. Či by malo byť pre druhý stupeň alebo pre prvý stupeň, či by, výškové presne nastavenia. Môžeme ísť ďalej, toto zariadovali samozrejme z obecných peňazí, toto nebolo súčasťou dodávky, hovorím, sme sa tam tak objavili. Tuto napríklad vidíte, že sú rožné umývadla, čo je úplne jasné, že sa tam ľudia nepostavia akože dvaja k tomu umývadlu. To sú také maličkosti. Môžeme ísť ďalej. Ešte tam bolo jedna taká. A tuto majú vlastne samostatnú kotolňu, to sú vlastne dve fotky toho istého. Takže oni už teraz počítajú s tým, že tá úspora tam ako je. Už teraz vedia. To je malý kotlík pre celú budovu. Malý kotlík pre celú budovu. Ale to je pre celú, to je len pre tento objekt. Neviem, možno, keď by ste, nechcem vás zahlcovať, že vlastne máme aj tú prezentáciu tej materskej školy. Ale môžeme ju dať ako v druhej nejakej časti, aby to nebolo zase také prehltenie ako... Pre mňa, ja som tie fotky aj tak robila, aj som to tak snažila sa nastaviť, že aby ľudia získali aspoň predstavu, čo to je, lebo keď sa v telke povie, že kontajnery alebo moduly, tak všade vidíme proste len na kopci za dedinou postavené bývanie alebo proste niečo také, čo nie je ani veľmi ako pekné, ani by sa nám asi nehodilo, ani by sa nám asi nepáčilo. Ale hovorím, je to už potom vec toho, ako sa vlastne rozhodneme, aj pre z tej estetickej stránky, nielen z technickej. Áno. Čo je dôležité povedať je, že sme potrebovali tú školu naozaj vidieť a zažiť na vlastnej koži. Je to proste možnosť realizácie, ktorá na Slovensku zažíva boom a je dostupná a je v záujme
taký zreteľ osobitný má, ako keby na ministerstvách je prioritne podporujú práve projekty takýchto stavieb, ktorými vieme rýchlo vyriešiť a kvalitne našu situáciu s kapacitou základnej školy, ktorá je neúnosná. Preto to má celé aj takýto rýchly priebeh. Tá škola naozaj vyzerá pekne, dobre, keď ste vo vnútri, vôbec nemáte pocit, že to je nejaká, ja neviem, ako to by som to mohol nazvať, či unimovúnka, alebo čo, proste vstupujete do úplne normálneho, pekného priestoru školy na úrovni hygienicky nezávadného. Sú to krásne priestory, videli ste hygienické zariadenia, videli ste, tá technika je už proste na úrovni. Kotol, ktorý obhospodári celú tú budovu, má ledva meter krát, koľko, Marian? 40? 40 krát, 60 krát, 80. Úžasné. Ja ešte, keď môžem doplniť, chcem povedať, že cieľom tohto stretnutia nie je to, aby sme vybrali školu. Aby sme nerozhodovali o tom, že či budeme mať stanovú, či rovnú, či šikmu. Ani to, aby sme hovorili, aké to bude mať obloženie, aké to bude mať parametre. Akože cieľom tohto stretnutia je vôbec sa rozhodnúť, či budeme navýšenie kapacity školských zariadení alebo školského zariadenia základnej školy riešiť týmto systémom. To je akože dôležité povedať. Myslím si, že aj bude to vlastne všetko rýchlo, čiže aby si aj ľudia hlavne nemysleli, že my už teraz ideme takéto, čo má Dunajská Lužná stávať. To v žiadnom prípade nie, len proste, či je názor ľudí, alebo máme proste tú vôľu sa rozhodnúť, využiť tie finančné prostriedky, ktoré ponúka ministerstvo, ktoré samozrejme budeme musieť doplniť o finančné zdroje naše, či vôbec do takého projektu ísť. Takže týmto smerom by som bola rada, keby ste sa vyjadrili a povedali aj svoj názor. Je to dôležité preto, aby sa vôbec akékoľvek rokovanie mohlo rozbehnúť. O technickej stránke hodne bude rozprávať, už potom budú asi pedagógovia, učitelia vedieť do toho povedať, aké majú potreby, čo tam budeme skladať. Že to už je potom, ale to je až možno, že mesiac, 2, 3. Ale máme jedinečnú príležitosť otvoriť školu od budúceho školského roka 2016-2017, čo je úplne reálne. Bol by hriech nevyužiť túto ponuku ministerstva. Nepolitikárčime nič, proste prišla ponuka, odišli z našej strany žiadosti, prebehlo x stretnutí na túto tému. Poviem vám úprimne, mne je úplne jedno, či je pred voľbami, za voľbami, alebo aké je obdobie. Riešime našu situáciu, ktorá je akútna a táto ponuka je na stole. 250 až 300 000 eur na prístavbu základnej školy, ktorá sa nemusí opakovať. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Pán poslanec Turenič. Ďakujem. Najskôr by bolo možno dobre povedať tú potrebu, že prečo sa to rieši. My sme boli na stretnutí v škole, ktorú iniciovala pani riaditeľka. A možno by som poprosil práve ju, aby pár vetami možno zhrnula to, čo tam vlastne prezentovala, lebo my vieme, ale ľudia nevedia, čo tu aj sedia, lebo neboli tam všetci, že prečo vôbec tá potreba je toto stavať. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážení poslanci, ctení občania Bernolákova, populačný nárast Bernolákova je veľmi veľký. Jednak sa tu rodí strašne veľa detičiek, ktoré cez škôlku sa postupne dostávajú k nám do školy, ale sa tu aj veľa stavia. Podľa informácií, ktoré mám, je to 600 až 1000 rozostávaných domov, do ktorých sa nám prisťahujú už hotové narodené detičky, pretože sú to väčšinou mladé rodiny. Len za minulý týždeň mám nahlásené 4 prihlášky do školy ľudí, ktorí sa cez prázdniny nasťahujú. Čiže ono to už práve teraz bude začínať. To množstvo detí. Prvý raz v histórii budeme mať prvé 4 triedy A, B, C, D na škole. Tých detí je naozaj veľa a toto množstvo bude stúpať. Ja som v škole schopná vyriešiť situáciu s priestormi ešte najbližší 1-2 školské roky. Viac už nie. A potom sa dostanem do situácie,
že žiaľ bude musieť pristúpiť buď k nesympatickým opatreniam, ktorými môže byť dvojsmerná prevádzka, aby som uspokojila všetky deti z Bernolákova, alebo žiaľ bude musieť určiť ja, alebo zriaďovateľ našej základnej školy nejaké kritérium, podľa ktorého poviem jednému Bernolákovčanovi, že áno, tvoje dieťa zoberiem do školy, ale žiaľ pre toho druhého dieťa miesto nie je. Že tá situácia je až takto vážna. Preto ja osobne odporúčam tento typ školy. Bola som sa tam pozrieť, chcela som zažiť ten pocit. Škola, tá budova nie je ničím výnimočná, vyzerá úplne takisto ako ktorákoľvek murovaná budova, vnútorný pocit je takisto v podstate veľmi príjemný, pretože je to aj o tom, aké farby si zvolíme dovnútra, ako si to celé nadstavíme. Ja sa skôr zamýšľam nad tým, ak by sa teraz ten zámer neschválil, ako to budeme riešiť potom. Žiaľ, koho budem brať na zodpovednosť potom, ak tie deti do tej školy nebudú. Pretože naozaj ja som na ten potlak byla, aj bijem a situáciu riešiť treba. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme pani riaditeľke a ešte by som rád upresnil, o čo tu vlastne ide. Čím ma vy vlastne máte poveriť ako obecné zastupiteľstvo? Potrebujem jasný mandát k tomu, že môžem začať rokovania s ministerstvami oboma vo veci získania dotácie vo výške 250 až 300 tisíc eur. To je všetko. Áno, pani poslankyňa Vašková. Ak to dobre čítam text uznesenia pán starosta, tak bod B hovorí, že starostu obce vykonávať všetky úkony spojené s realizáciou tohto zámeru. To neznamená to, čo ste momentálne povedali vy, je to áno. Toto hovorí tá veta. Určite áno. Ľudne to preformulujte, ja som si myslel, chce vykonať všetky úkony spojené s realizáciou tohto zámeru. Nemôže. Viete veľmi dobre, pani poslankyňa, že nemôže. O úvere nerozhodujem sám, predsa vy to viete zo zákona. Prečo je to tam teda tak naformulované? Všetky úkony spojené s realizáciou tohto zámeru. To znamená áno. Toho zámeru získania dotácie z ministerstva školstva. Tak to tam nie je správne naformulované. Tak to tam dnes dopíšme. Čiže aby som... Starostu obce vykonať všetky úkony spojené s realizáciou tohto zámeru vo veci získania dotácie z ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. No, tak toto mohlo byť. Pretože na úvod poviem, že čo sa týka po A schvaľuje zámer prístavby základnej školy na Komenského ulici číslo 3 v Bernolákove, určite dám ruku za, samozrejme, je to potrebné. Ale čo sa týka bodu B, ak by sme ho schválili v tomto znení, tak zákon 369 z roku 1990 zákon o obecnom zriadení, paragraf 11, odstavec 4, písmeno B, nám hovorí, že schvaľovať rozpočet obce a jeho zmeny, kontrolovať čerpanie a schvaľovať záverečný účet obce, schvaľovať emisiu komunálnych dlhopisov, schvaľovať zmluvu uzavretú podľa paragrafu 20 odstavec 1, rozhodovať o prijatí úveru alebo pôžičky, o prevzati záruky za poskytnutie návratnej finančnej výpomoci zo štátneho rozpočtu. V rozsahu určenom zastupiteľstvo môže zmeny rozpočtu vykonávať starosta. Ale toto sú naše právomoci poslancov. Ak by sme to schválili, ten bod B v tomto vašom predloženom znení, my vám odovzdávame naše práva a naše kompetencie. Som si istá, že takisto vy by ste nedávali kompetencie podpisovať zmluvy a podobné veci niektorému z nás poslancov. Čiže za zámer výstavby základnej školy určite áno, ale vás poveriť
en bloc vykonať všetky úkony spojené s realizáciou tohto zámeru, bohužiaľ nie. Prosím vás pekne. Napísané si to. Čítame zákon o obecnom zriadení všetci pozorne. Áno. Hádam si, nemyslíte, pani poslankyňa, že ja by som vám takto dal tromb do vášho rukáva, že idem podpisovať nejaký úver sám, bez súhlasu obecného zastupiteľstva? To nemyslíte vážne? Pán starosta, ešte raz to prečítam, uznesenie, ktoré ste nám predložili. Po B poveruje starostu obce vykonať opravíme, všetky. ale nemyslíte si naozaj, že by som išiel schvaľovať nejakú, naozaj je to smiešné. To určite nie. Poveruje starostu obce Je to vykonať vaša všetky kompetencia, úkony. Práve vy preto. rozhodujete ako obecné zastupiteľstvo Práve schvaľovať preto. prípadného úveru, to je nám predsa. No ale tu je napísané, že Jasne. úkony spojené s realizáciou tohto zámeru. To znamená áno. Matematika môže povedať, ale Ja ale hovorím o materiál... zámere získania dotácie, aby sme to nepremeškali. Prosím vás, nehandrkujme sa na slovička. Vy ste si povedali za seba, ja za seba, opravujeme. Ale je tam, ja Pán chcem povedať... poslanec Molnár má Môžem niečo povedať? Ja ale to vychádzam z toho, jasné, že je to tak, ale je to tvoja interpretácia, Martina. Ne, ja som si prečítala, Martina, ja som prosím si ťa, nechaj ma dohovoriť. Nech sa páči. Ak sa názov predloženého materiálu volá zámer výstavby základnej školy, tak ja považujem pod bodom B vykonať všetky úkony s realizáciou tohto zámeru. Tam sú veci podpísanie memoranda, podanie žiadosti, veď v tom materiáli sú tie veci rozpísané. Veď akože povedzme si na rovinu, akože veď sme tu není akože prvý deň, veď nebude snad niekto tu rozhodovať o tom, že len tak sperúba, že si zoberieme úver. O tom sme tu snad my ako poslanci. Veď práve preto. Ale to je názov materiálu, sa volá zámer Áno, ja prístavby. rozumiem, ako sa A zákon nepustí. však zákon to nepustí, Práve tak preto. Prosím vás, by to nešlo do- prepáč, Iva. Ja by som Poprvé som navrhla to povedal, že preformulovať. snad si nemyslíte, že som taký amatér, že by som toto spravil. Pani realizácia, poslankyňa. realizácia To by sa tohto niekto zámeru, tešil, ja ja viem, čítam. ale určite nie. Realizáciu Verte, tohto zámeru, určite nie. chcela by som dohovoriť. Nech sa páči. Chcem len povedať, že tam je realizácia tohto zámeru a tam sú body, ktoré je nevyhnutné urobiť smerom k ministerstvu, k jednému alebo k druhému. Čiže ja to čítam v tomto podpise. Ale ak je návrh na zmenu tohto uznesenia, ak je návrh na, lebo je navrhnuté to uznesenie, veď ho naformulujme. Veď úplne je jasné, myslím, že z toho nám vyšlo všetkým, že kompetencia zastupiteľstva nemôže len tak prejsť niekomu, veď akože to je naša vec, či sa rozhodneme, nerozhodneme, budeme to robiť, alebo nebudeme to robiť. Ešte je tam podanie žiadosti, podpísanie memorandum spolupráce, ja neviem ešte koľko úkonov tam bude. Čiže poprosím, akože ak je tu nejaký návrh, lebo ja tomu rozumiem takto, ale treba potom dať návrh na zmenu toho uznesenia, takže poprosím, ak ešte máte diskusie alebo chcete podať návrh na zmenu uznesenia, treba to urobiť proste. Nemôžem. Kde ho máte? Všetko sa deje rýchlo. Prúte na náš školu, nech sa páči, už máte prax, pani poslankyňa. Nech sa oznáči. Môžete aj čakať. Ešte je možné diskutovať o tomto probléme alebo o celkovo o tom. Áno, keď sa chcete niečo spýtať alebo či dozrel čas na tú ďalšiu prezentáciu, povedzte mi, že či chcete vidieť možno aj ešte ako inak môže vyzerať taká modulová škola. Môžem sa spýtať? Školka, áno, nech sa páči. Vlastne sa Trubača, mám jednu otázku, že akú životnosť má táto škola? Táto škola má viac menej životnosť ako každá iná stavba, ale výhodou tohoto je to, že ako náhle my by sme ju prestali využívať ako školu, je použiteľná na čokoľvek iné. Dá sa rozobrať, preniesť, vymeniť. Dokonca sa dá doplniť, nové usporiadanie sa dá spraviť, ale je to potom vec aj toho, ako by sme to nastavili, že teraz chceme napríklad 10 alebo 15 rokov mať tam triedy a mohli by sme dať, len čisto teoreticky to berte, čo vám hovorím, a povedať si, že ale chceme, aby to bolo tak vymyslené, aby sme o to 20 rokov mohli z toho mať
treba otvorené priestory, treba tak, ako má tá základná škola, spraviť tam komunitné centrum. Čiže teraz sú to vlastne triedy, čiže oni to vedia. Ale myslím, že pán Jurča vie, tam sú tam technické údaje. Toto sme sa zrovna ja nepýtala, ale myslím, že ty by si mohol povedať, že aká životnosť je to. No, minimálne 50 rokov. Minimálne. To je jak normálne klasický dom, ktorý musíte potom samozrejme do neho investovať, lebo aj tie okná majú nejakú životnosť. Tá údržba sa tam musí robiť, to nie je ako bezúdržbová záhrada. Ja som sa vedela, lebo ak by sa teda bral ten úver, no neviem teda na aký dlhý čas by sa ten úver splácal, či by vlastne bol... 5 rokov, kebyže o ňom uvažujeme. Ak by sa ho, môžeme aj toto spojiť, lebo veľa to tu niekde znie, že obec nemá samozrejme v šuflíku peniaze, takže asi to bude treba prekryť úverom. Ak by sme ovšem, chcem povedať jednu zaujímavú vec, volala som do Pohorelej, niekde mám tie papiere, som sa pýtala teda Podhorán, a ešte do jednej obce som volala, ktorí išli v prvej výzve ministerstva školstva a čerpali prvýkrát tie peniaze na školy. A oni práve hovoria, že nich tie náklady stáli asi, ja neviem, 90 000 plus k tomu, čo dostali peniaze od toho ministerstva školstva. Čiže museli aj oni dať do projektovej dokumentácie, museli dosku urobiť. Ale neboli tie sumy také vysoké, možno jak tej Dunajskej Lužnej, pretože oni mali úplne ten najobyčajnejší, najlacnejší variant. Oni proste neriešili estetiku. Čiže to boli vlastne obce, ale sú tam vlastne spokojní. A oni využili ten základný modul v tých Podhoranoch a to bolo 8 tried. Čiže len treba aj povedať to, čo vlastne to tu možno niekde tak, ako ľudia majú. Ušiak niekde, že bude, ak padne rozhodnutie, bude treba hovoriť o tom, či to prekryjeme, a potom záleží o to, akú variantu by sme si rozhodli. A ešte jedna vec, tých firiem nie je 100, ktoré vedia postaviť takéto niečo, nie je ich 100. Ako vieme o nejakých 5, 3, 4, ktoré sa reálne akože vedia zapojiť do tohoto výberka. Hovorím to tu otvorene. Ako to proste nemôžete zadať, lebo to je technológia. A je to technológia podporovaná, by som povedala, že doslova až vládova, ministerstvom školstva. Tam si nevybereme. Proste môžeme si vybrať z tých 3, 4 alebo koľkých firiem, ktoré sú na to kvázi nastavené. A ktoré to už vedia robiť, takže to už je potom o kritériách. Ale hovorím, to, čo som ja videla, sú to komunitné centra, otvorené priestory, dá sa z toho spraviť, dokonca sociálne byty vedia z toho robiť. Takže keby sa to nevyužívalo ako školy, dá sa to využiť ako centrum voľného času, dá sa to využiť ako čokoľvek. Administratíva. Ešte nikto nemá 50 rokov školu takto užívaní tohto typu, to je zase pravda. Nech sa páči. Ešte mala som takú poznámočku, že čítam tu, že cirka by dostalo 600 000 eur. Robila sa nejaká finančná analýza, keby sme si zobrali nejaký úver, že ako by to zadlžilo obec. My sme sa tu stretli hlavne kvôli tej dotácii z ministerstva, ktorá nám hovorí. Lebo nám nemusí získať mandát, že môžeme jednať. Nebavíme sa tu dnes o úvere. Z projektovej dokumentácie zíde teda výsledná suma a potom zistíme vlastne. Čomu sa to pýtam, lebo dostaneme napríklad tú dotáciu, bude super, budeme radi a budeme musieť zobrať úver a že aký to môže mať treba schodom. Ale to je následný krok. Najprv sa bavíme o tom, aby sme tú dotáciu vôbec dostali. Dnes sme sa tu preto zišli. Pre nič iné. Ale kľudne sa už týmito otázkami môžete zaoberať. Môžeme ešte debatovať radšej, lebo som ešte tú prezentáciu rada vám ako ukázala. No, takže chcete teraz prezentáciu? No ale keď máte... Dobre, ľudia, môžete prezentáciu a ja potom poviem k tomu, čo chcete. No, aby ľudia vidieť. Nie, lebo... Nechcem vás... Či dáme to bode rôzne, nechcem, aby ste len... Ide mi o to, že aby sme videli, že aj inak sa to dá stavať, nemusí to byť stanová strecha úplne. Že tých priestorov je veľa, akože kto funguje na internete, vie si naklikať modulová škola, alebo kontajnerové, či nemecké, či kde je stránky, ale toto je vlastne taký priestor, tento nemá veľa pokecu k tomu. Toto už majú zariadenie zabehnuté, je to zariadenie 2 tried s maximálnou kapacitou 50 detí, ale zase nehovorím o kapacite a nechcem hovoriť o triedách, chcem len aby ste videli, že čo všetko sa dá z toho vybudovať, lebo niečo iné je mať, že triedy a chodbu a triedy na druhej strane a tuto je trošku iný
iný aj ako priestorové usporiadanie, sú tam veľké vlastne sály, aby ste to videli. Takže keď môžeme. To je aj parkovisko, ktoré bolo, myslím, že súčasťou toho. A práve z toho nám oni povedali, že tuto je, že na toto by sme si mohli dať pozor, že tuto je napríklad strecha bez previsu, trošku im tam žiari viac to slnko, ten priestor, už by to v tom priestore inak uložili v tom veľkom. Že proste také vyslovene praktické veci, že oni to teraz napríklad budú riešiť klimatizáciami, ale že keby vedeli, tak dajú vonkajšie žalúzie alebo markízy. To sú dosť nákladné. Je úžasné poučiť sa na chybách iných, keď to môžeme... Úplne otvorene hovorili, že keď do toho by ste išli, že viete čo, že technicky ste rozprávali, myslím, že stávári ste tam medzi sebou rozprávali, aj nejaká dokumentáciu nám poskytli, že na toto si dajte pozor, toto sú veci. Starosta bol veľmi milý, že ako bez okolkov nás upozorňoval od začiatku na všetky chyby. My sme tam pôvodne došli, my sme chceli pôvodne vidieť len školu. Však škola nás zaujíma, škola je pre nás dôležitá. A on hovorí, že viete, ale že my už sme tak stávali, že pred pár rokmi, že poďte sa pozrieť aj tam. A išli sme sa, objavili sme sa tam, neviem, či sa to dá preklikať. Oni robili prístavbu v pôvodnej budove škôlky, mali teda priestor, teda ďaleko väčší ako my. Hlavne čo sa týka tých zelených ploch. Tam majú veľký areál. Ale akože znútra aj ten pocit by som povedala, ako hovorila pani riaditeľka, že to proste máte jedno, či ste v takej alebo v onakej budove. Môžeme ísť ďalej. To nikto nerieši vôbec. Normálna stavba. Vidíte z takého vybavenia, oni majú také zásobacie postele. Majú jeden priestor, ktorý používajú aj na hranie, aj na spanie, čiže majú tam také tie zástava. Lebo tiež sa potrebovali tiež do nejakých finančných zdrojov. Majú tu viacej. Môžeme ísť ďalej. No také vybavenie. Takto vzniklo aj s tými výstuhami, že už toto zariadenie, alebo napríklad takto dimenzovanú škôlku by oni ťažko použili. Museli by napríklad vymeniť závesy na tie toalety, lebo tam by im to proste už nepustilo. Keby to chceli spraviť na predospelých napríklad. Ale to je napríklad taký veľký priestor, no tak ja som prvé, čo ma napadlo, že som jak v jedálni u nás v škole. Proste je tam niekde stôl nosný, ale ten priestor tam je akože naozaj veľmi veľký. A myslím, že im to stávali dve rôzne firmy. Neviem, Marian, či ty si pamätáš? Áno, práve ho poukázal na to, že 8-triedna škola bola skoro adekvátnou cenou ako táto dvojtriedna škôlka. Rozdiel bol, myslím, že okolo 10 000 eur. Čiže je to vec potom toho nastavenia, čo si povieme, že by sme chceli. A vybavenosť tej školy, aj vonkajší priestor, aj strecha, aj všetko sú viacej ako na tejto škôlke. Je problém tiež povedať, že zatekania z tej plochej strechy, odvodnenie je to cez vlastne konštrukciu toho priestoru. Čiže to sú tam tie problémy troška, čo by sme sa mali vyvarovať. A preto radšej strechu. To je materská škola, ktorá napríklad bola tak nastavená, že ona má výdajnú stravu, nemajú tam kuchyňu, takže budeme vidieť výdajnú stravy. Samostatný vchod to bude mať, to vidíte. To je tá výdajňa. Taký výber sme spravili z toho, čo sme tam proste nafotili a... Je tá výdajňa. Tam sa vidíte, že tam sa nevarí, tam sa len vyslovene... Ale je to také moderne poňaté. Je to svetlé, čisté, nové, ako... Tak je to nové, tak nie. A to oni to tuším koľko... Toto už tá školka je skoro 2 roky. 2 roky už ju majú funkčnú. To není, že to novo otvorené, to tak naozaj majú zabehnúté. Škôlku. Ja by som chcel povedať k tomu úveru, keď už sme načali tú tému, nejdeme do žiadneho halabala úveru, ideme do minimálneho možného úveru, aký môžeme zobrať, aby sme ako do ničoho obrovsky zbytočne veľkého, proste riadne budeme vychádzať z reálnych čísel, koľko stojí stavba a ten zvyšok sa budeme snažiť získať potom z banky, nič navyše, na čo? Tu sa nám to trošku posunulo, ale vidíte, že tam ku koncu je napísané, že suma vlastne bola 390 000, že to vlastne ako keby boli úplne rozdielne objekty s rovnakou cenou. No. Ale na druhej strane zase, aby sa tie deti tam cítili normálne a dobre, aj ten pedagogický zbor, aby to
My sme tam neboli v zborovniach napríklad, akože, ale sú tam tie priestory, kabinet je tam, sú tam šatne, sú tam proste tieto veci. Tam sme neboli, my sme proste len boli, skôr sme dali na ten pocit toho fungovania. Ale sa to ministerstvo, peniaze, úver, a na to sme zabudli. To sú napríklad obecné príjmy. A to je to, čo ste ma okradli, to vám tu teraz pekne presne na všetky, čo ste mi ukradli, keď sa schváloval rozpočet, ja som tam nazormal 104 000 eur. 60 000 ste mi zobrali. A tento 104 000 eur bol určený práve na takéto veci napríklad. Čiže ako je to vidieť, takže ten úver nebude až taký hrozivý, ako to vyzerá. Čiže keď ja mám 100 000, 300 000 a začnem počítať, že ešte budúci rok môžeme si zobrať peniaze z našeho rozpočtu, takže zrazu tie úvery nebudú až také hrozivé. Ako ja si myslím, že úveru sa, ako treba si to zvážiť a treba aj zistiť, spraviť prieskum, vedieť, že či obec je natoľko zdravá a vnímaná bankovými domami, aby sme nám ten úver dali, ale ja to skôr vidím o tých trošku predsudkoch, že predsa len budete stávať v Bernolákove vo veľkej dedine nejakú kontajnerovú školu alebo čo. V úvodzovkách, ale tak si myslím, že nie je to také správne, lebo je to vlastne, sú to moduly, ktoré sa dajú vyskladať a myslím, že správne sa to aj nazve, že modulová škola. Čiže IPSA je to tak, že potom, keď sa bude brať ten úver, tak bude jednoznačne komerčný a budeme musieť niečo založiť? Tak to dobre chápam? Myslím, že nie. To ja neviem, akože my sme nerobili, ja som nerobila nie, to si myslím, že nie. Prosím vás, nebavme sa teraz o úvere, potrebujeme získať jasný mandát, že ideme získať tú dotáciu, lebo naozaj len na okraj a posuňme sa teda ďalej tej veci, že potrebujeme konať rýchlo s ministerstvom proste, jedným aj s druhým. Ešte chcem povedať, že však je to potom aj vec toho, lebo napríklad tej Dunajské Lužné nám povedali, že to, na čo napríklad nemysleli a čo by aj zbytočne predražilo stavbu, je to, že oni nerobili šatne zvlášť pre deti. Využijú to proste normálne skrinkovým systémom šatňovým. A také maličkosti, že proste, ale že keby chceli byť veľmi akože gratis, tak mohli kľudne spraviť ako ďalší trakt a boli by to šatne. No proste. To sú také úplne veci, ktoré ma teraz napadajú. Ale pardon, tu sa hlasenie sa páči. Pán poslanec, som ti hlásil. Som ti nedal slovo. Ako ty chceš, môžeš povedať? Vy ste tam na začiatku hovorili informáciu, že by bolo reálne zrealizovateľné v následujúcom školskom roku. Počkaj, tak školský rok je 16-17. To je tento. Nie, ale od septembri to je 15. Od septembra je... No a ja myslím 16-17, áno. Od 1.9. roku 2016, pani riaditeľka, sme sa bavili, keď všetko pôjde, je to reálne. Od budúc, nie tohto septembra, ten už nerátam, ten ďalší školský rok. Áno, čo je úžasné tiež. Máte základy urobené, to je teraz 15-16, čo ide od septembra. A my myslíme 16-17. Takto, tá výstavba je veľmi rýchla, akože oni prídu, tie moduly sa dajú vyskladať v rôznych variantách do... Ono, výstavbe, keď už dojde, to pôjde veľmi rýchlo, už aby sme boli v tom bode. Celý ten proces obstarávania tých žiadostí, tých mehačiek okolo toho, to bude trvať. Ale keď sa spustí už samotná výstavba, tak tá trvá 6-8 týždňov. Všetci hovoria o 2 mesiacoch, proste nás škola stojí. Veď práve, hej. Všetko, tak. Samozrejme, obec bude súčinná v maximálnej možnej miere, ale nie všetko závisí od nás. Je to len od nás. A oni nás aj upozorňovali na to, že k tej Lužnej, ale že najdlhšie im teda trvalo verejné obstarávanie. To je proste jednoznačne. Že oni postavili za 8 týždňov, ale urobili potom verejné úpravy. Že to je asi najväčší problém všetkých proste týchto vecí. Ale to myslím, že spomínali aj v tej obci, kde som volala v tom Kežmarskom okrese. Dobre, poďme teda. Použitého materiálu, lebo Amerika sa je efektívnejšia. Oni preto nebudú, lebo je proste drahé.
A to je to nejakým prístupom. A potom, čo sa týka zdrojov financovania, Poprosím vás o ticho, ak môžete. ďalší zdroj financovania sú predsa tí, ktorí tu urobili to, že ten prírastok obyvateľov a ten demografický vývoj je dosť teda značne narušený a vzniká táto potreba nových tried, takže je tu určitá skupina investorov, ktorí sem do obce prišli a tieto záväzky ich týmto smerom sa opomenuli a to by mala teda obec aj sme na nich sa obrátiť a ďalší zdroj financovania hľadať aj u nich, lebo oni nám tých obyvateľov sem priniesli, ktorí následne tieto potreby chcú realizovať. Aby sa oslovili aj investori. Tam máš zase ako balík oslovenia týchto investorov. Takisto potrebuješ cesty, takisto potrebuješ oddychové zóny v tých lokalitách riešiť jedným druhým všetkým. Samozrejme aj školky, aj školy. To je komplexný balík, s ktorým ich oslovujeme, že čo oni na to. Že nielen stavať domy. Nech ukážu, akí sú progresívni a či sú si vedomí týchto všetkých záväzkov. Po našich cestách radi chodia do svojich zón, kde teraz stavajú a ničia naše cesty. Takže tomu sa teraz napríklad venujem. Ale hlavne osloviť aj ľudí a obyvateľov Vermolákova, ktorí sú teda prišielci teraz, aby sa prihlasovali na trvalé pobyty, aby potom boli tie podielové dane, aby sa malo z čoho financovať. Pretože toto je najdôležitejší zdroj financií obce. No a tí, čo majú školu povinné deti, tak tí by mali byť asi špeciálne oslovovaní. Osvete sa nebránim žiadnom. Pozitívnym spôsobom motivačne určite nie. Máme údaje z matriky, že od 1. januára do 1. mája sa do obce prihlásilo na trvalý pobyt 144 nových obyvateľov, z toho 38 je detí vo veku 1 až 6 rokov. Tomu sa v tomto období narodilo ďalších 21 detí v našej obci. Takže ten boom máme. Dobre, môžem sa prihlásiť. Ja som si vypočula príspevky všetkých, ktorí dosiaľ hovorili. A celé tejto téme som sa vážne venovala. Bola som si pozrieť osobne napríklad pod Horami. Šla som služobne na východ, pozrela som si viaceré tieto školy a škôlky. Chcem povedať, že nedávajme práve tieto za príklad, pretože to šlo o skutočne poľajné základné návrhy, ktoré boli vybudované v rómskych osadách. Takže, ale bola som si pozrieť aj školu v Dunajskej Južnej, nemám voči nej žiadne výhrady. Tá škola vyzerá dobre, skôr by som povedala, že mám výhrady v inom smere. Bolo tu povedané toho veľa, ale myslím si, že najdôležitejšie zo všetkého budú práve tie financie, keďže im trochu rozumiem. Myslím si, že sa púšťame do projektov, ktoré zatiaľ nemáme ničím podložené. To je tá najväčšia starosť, ktorú mne robí to, o čom tu teraz hovoríme. Ale správne povedal pán starosta a myslím, že sa snaží byť v ústretí. Nebolo dobre naformulované to uznesenie, myslím si, a stačí zmeniť to uznesenie, že teda chceme iba podať žiadosť. Teda poverujeme vás podaním žiadosti na ministerstvo školstva. Je to tak zatiaľ? Podpísanie memoranda. Dobre, takže tie základné úkony, ktoré ešte predchádzajú k tomu, aby sme sa dostali k bodu samotného schváľovania nejakej potrebujeme obstarať projektovú dokumentáciu, aby sme zistili. No ale to ešte stále len podáme žiadosť, nebola podaná žiadosť, áno? To znamená, ešte stále len podáme žiadosť, ktorá ešte musí byť schválená. Dobre som to pochopila? Áno, No, ale to to znamená, podmienuje že o vaše všetkom, súhlasné stanovisko. áno, tomu rozumiem, ale všetko ostatné môžeme riešiť následne na ďalšom zastupiteľstve. Ale pani Kisková, veď ja vám od začiatku hovorím, že snad si No, nemyslíte, dobre, že ja by som sa vystavil. Len aby sme to ozrejmili, že aby sme vedeli naformulovať, to znamená, že všetko, prečo sme sa dnes stretli, pán
Všetko, prečo sme sa dnes stretli, je, aby sme mohli podať žiadosť na ministerstvo školstva. Dobre, takže... Ale riešime aj projektovú dokumentáciu. Tá projektová My zistili dokumentácia... výšku investície a odrátame výšku dotácie, ktorá medzi tým bude plynúť, lebo získame dnes ten mandát a zvyšok potom príde téma na zastupiteľstvo. Kde sa budeme zaoberať, či áno alebo nie, či príjmeme, či akým spôsobom budeme stať všetko. A dovtedy skúsime my aj pripraviť nejakú analýzu. V poriadku. Takže ja som si tu niečo pripravila. Je pravda, že bola schválená prístavba materskej školy? Že bola schválená táto dotácia? Áno. Ale to je materská škola. Áno, materská škola. Bola schválená vo výške 185 000 eur, áno. Máme už nejaký plán, koľko bude stáť dostavba materskej školy? Nemáme, ale Nemáme. nie sme teraz kvôli materskej škole. Tu nie sme kvôli materskej škole, ja len chcem vedieť, lebo ak sa už teraz púšťame do toho, že podáme žiadosť, môžem to hovoriť? Môžete. Ak sa púšťame už teraz do toho, že hovoríme o prístavbe školy, keď nám bola práve teraz schválená prístavba materskej školy a my ešte na ňu stále nemáme ani len schválené dotácie, schválené dotácie máme. Nemáme zdroje z obce, relevantné zatiaľ, teraz ešte sme tú analýzu nevideli, odkiaľ obec bude čerpať peniaze na dostavbu materskej školy. Ja sa len pýtam, či by nebolo rozumnejšie realizovať dostavbu materskej školy, ktorá už bola schválená a vidieť, či to skutočne splnilo očakávania, ktoré máme na takúto stavbu. Pretože, ak ste si všimli, v jednom z tých slajdov, ktorý tu bol, bola informácia o tom, že tie podlahy dunia. Správne povedal pán poslanec Vokon, že takéto stavby sú v Spojených štátoch amerických, ale treba dodať, že s obrovskými skúsenosťami, pretože ich stávajú 100 rokov. To znamená, že všade tam sú už odstránené všetky nedostatky takýchto budov. Napríklad liate podlahy, povedzme si rovno, tie podlahy sú neskutočne drahé oproti tým podlahám, ktoré sú v tých budovách teraz navrhnuté. Takže tie náklady, ak ten projekt, ktorý som videla, dvojpodlažnej budovy, v hodnote 600 000 chceme realizovať, budeme potrebovať aspoň 300 000 z banky. To nie je z banky. Prečo z banky? Táto obec má prosím vlastné príjmy. Áno, má. Keď hovoríš, pani poslankyňa, hovoríš, predsa nebudem sa to s tebou prieť, ale obec má vlastné príjmy. Aj tie treba zohľadniť. Tu sa bavíme len o tom ministerstvu a úver. Ale už som pred chvíľou povedala. Nebudeme rozhadzovať, ja ti poviem, prepáč teraz ja nebudeme rozhadzovať. Lebo tu trepeme hlúposti. To nekonečná hlúposti. Áno, hlúposti môžeš rozprávať, ale ja nebudem rozprávať hlúposti. 185 000 bolo schválených na škôlku. Hotovosť z obecného účtu budeme určite potrebovať na dostavbu škôlky. V prvom rade, keďže už tento projekt bol schválený. Tak začnite od nuly. A aj tých 185 potom potrebujete. Áno, ja hovorím, tá žiadosť by sa mala podať, ale rozmýšľajme o tom, či skutočne toto je to práve. Je to na vás, vyzdvíhať. A či skutočne obec v takomto rýchlom slede, mne nejde o to, aby sa nerealizovala, mne sa tá škola v Dunajskej už nepáčila, len s tým, že mám výhrady, takže nemusíte útočiť niektorí poslanci. Ide len o tom, aby sme rozumne postupovali. Ja tomu rozumiem, ja viem, že do 21. musíte podať žiadosť. Ja nemám nič voči podaniu žiadosti, ešte raz opakujem. Len to, čo tu všetko hovoríme, uvedomme si, že ak teraz hovoríme o 600 000, tí z nás, ktorí stávali, vedia, že nikdy stavba nestojí toľko, koľko to je na papieri. Nikdy. To znamená, že to bude oveľa viac. A uvedomme si aj to, že keď budeme brať na to úver, že musíme mať na to nejakú relevantnú finančnú analýzu príjmov, výdavkov a budúcich príjmov obce. Takže, a preto by som vás chcela poprosiť, pán starosta, keď mi dovolíte dohovoriť, že by sme buď mali schváliť zámer a teda podaním uznesenia a poveriť pána starostu, aby takúto analýzu a takýto zámer, lebo to, čo ste nazvali zámerom, prepáčte, zámer nie je,
aby ste naozaj, aby vedenie obce vypracovalo zámer, ktorý ale bude obsahovať všetky náležitosti. Žiadosť môžeme podať, to je v poriadku, ale poverme pána starostu vypracovaním zámeru, ktorý skutočne bude obsahovať finančnú analýzu obce, ktorá nám ukáže dovtedy, kým to napríklad bude schválené, či skutočne na to budeme mať v budúcich obdobiach peniaze, aby v tom období do toho začiatku roka 2017 tá škola mohla byť realizovaná. No ale ona nebude, keď teraz nepodáme zámer. Ale žiadosť podáme, my nemáme. Nemá nič, to stále prezentujete, že niekto je proti škole. My nie sme proti škole, ale sa nemusíte na mňa rozprávať, ja vám nespochybňujem. No lebo otáčaš to trošku. Ja ešte stále som neskončila, ale nevadí. Ja len hovorím o tom, že by sme, ja navrhujem, pravda, že každý sa môže rozhodnúť sám podľa seba, ale ja by som si dovolila navrhnúť, aby sme poverili pána starostu obce tým, aby zabezpečil zámer, teda vypracovanie dokumenty, ktorý sa bude nazývať zámer prístavby, ale bude obsahovať všetky potrebné náležitosti. Okay? Aké sú to umiestnenie, rozsah, kvalitu objektov v zmysle stavebného zákona a príslušných predpisov, investičný rozpočet nákladov na výstavbu a pravdepodobne budúce náklady na prevádzku. Dokument musí byť vypracovaný a potvrdený odborne znalou oprávnenou osobou alebo firmou a tento dokument bude podliehať schváleniu obecného zastupiteľstva. A kto ho zaplatí? A mám zvolávať obecné zastupiteľstvo, aby sme uvedili... Nie, my vás tým poveríme. Z ktorého riadku to mám zaplatiť rozpočtu? Mi povedzte, ešte to tam napíšte. Na tom sa môžeme dohodnúť. No napíšte mi, z ktorého riadku. Pán starosta, takáto finančná analýza, keď pre človeka, neviem, odkiaľ to mám zaplatiť, lebo v rozpočte nefiguruje takáto analýza. Pán starosta, môžem ešte doložiť. Venujem sa financiám. Finančná analýza obecného účtu, jeho príjmy, výdavky a jeho príjmy a výdavky do budúcnosti je záležitosť jedného dňa. Je to záležitosť jedného dňa. A nemusíte ju, môže ju vypracovať niekto, kto pracuje na obecnom úrade a berie za to plat. To je A1. A je oprávnený? Je oprávnený? Prosím? Je, pretože správuje financie obce. A rovnako tak pán Jurča môže vypracovať štúdiu, ktorá bude obsahovať aj finančné, aj iné náležitosti z jeho pohľadu. Môžem vás poprosiť o návrh a dáme hlasovať teda? No, to je len môj návrh, lebo si myslím, že keď sa na budúce stretneme, lebo ja súhlasím s tým, že dnes máme schváliť, aby sa podala žiadosť. To je bezpečné. Môžem. Ja by som, totižto, rokujeme tu o jednej veci. Možno, že nebola tak naformulovaná. Ja to stále berem, že je to, môžeme to nazvať riešenie zámeru, ale je tu návrh nejakého uznesenia. A teraz som trošku, sa pýtam, toto ste všetko prečítali. Je do toho návrhu uznesenia, lebo to sa týka tej jednej veci, ktorá má byť. Alebo je to následovné uznesenie, ktoré nemusí byť nastavené. Ja som to pripravila ako samostatné uznesenie, môžem vám ho celé prečítať. Pani Kišková, poprosím vás, ja vás, pani Kišková, poprosím, aby ide o formálne náležitosti, pretože my tu teraz riešime o bode programu a riešime o tom, či ideme do zámeru. Ja chápem, že otázka moja je technická, či to ideme vložiť do tohto uznesenia, alebo to môže byť následný materiál, kde jasné, už si predpripravujeme priestor na to, čo bude následovať. Schopnosť obce, finančná, brať alebo nebrať úver. Lebo to je moja otázka, lebo teraz tu riešime jeden návrh toho uznesenia. Tento jeden návrh mal 2 body. Ja navrhujem, aby sme ho zmenili na jeden bod a to, že poverujeme, alebo teraz schvaľujeme mandát starostovi obce, aby podal návrh žiadosti na prístavbu školy. Nie návrh žiadosti. Žiadosť. Tak už ako poviete, žiadosť na prístavbu školy. Hej? Ale ten bod B by som vypustila vašim dovolením, pretože naozaj nie je naformulovaný tak, aby relevantne vyjadroval, čo tým chcete povedať. A skôr by som povedala, že teda podajme buď ďalšie uznesenie, alebo do bodu druhého bodu
by som dala, že poverujeme pána starostu, aby zabezpečil vypracovanie dokumentu, zámer prístavby so všetkými potrebnými náležitosťami, ktoré sú vymenované. A tým vás my poveríme. Hej? Nie je možné to... Nie, ale musíme hlasovať. Dobre, ešte sa chcem opýtať, tým pádom by sa diskusia ale ukončila, keďže idete dávať hlasovať o nejakom návrhu. Jasné, takže ešte sa chcem opýtať, či ľudia chcú diskutovať ešte na tú tému, majú nejakú otázku, chcú sa niečo spýtať v tejto veci, lebo možno, že, lebo tým pádom sa už ukončí, viete, akože hlasujeme v danej veci, tak treba dať potom návrh na zrušenie alebo na ukončenie diskusie, ktorý ja teraz zatiaľ nedávam. Sa chcem opýtať, či sa ešte niekto chce niečo opýtať na to, čo tu bolo povedané. Treba si. Ide o zámer, ide o to, či budeme ako obec riešiť zvýšenie kapacity, možno by sa to tak malo povedať, že zvýšenie kapacity tým, že budeme čerpať dotáciu a na základe spravíme prístavbu základnej školy. To je to, o čom tu rozprávame a tak by mali byť aj smerované tie uznesenia. Čiže ja sa chcem opýtať, či ešte sa chce niekto niečo spýtať, vyjadriť svoj názor v tejto veci, lebo je to fakt dôležitá vec, ak by sa to podarilo. Môžeme hovoriť o druhej časti potom ďalšieho bodu, kde naozaj treba už sa pripraviť možno na tú technickú časť, že či áno, či nie, koľko máme na to, či sa nám to oplatí. To je, ale možno by som povedala, že ešte vám dám priestor, ja veľa rozprávam, skúste sa opýtať vy, skúste možno svoj názor v tejto veci. Ja by som ešte dodala, že myslím si, že keď budeme už ďalej diskutovať o tej škole, nie je otázka, či školu áno alebo nie, lebo ju potrebujeme. To je jednoznačné. Ale či potrebujeme takúto? Áno, ja by som skôr povedala, že diskutujme o tom, koľko nás bude stať škola murovaná a koľko nás bude stať takáto škola, hej? Či je tam nejaký veľký rozdiel medzi tým finančným a či sa nám skutočne oplatí tá dotácia aj to bude, že či keď by sme to robili ako murovanú stavbu, niektoré veci si možno v obci dokázali urobiť svojpomocne, či by to nevyšlo toľko isto a bude to škola murovaná. Pretože napríklad tie tepelné šetrenie nevieme ešte stále dokázať, či je 40%. My to nevieme to dokázať, samozrejme. Veľa rozprávate, mne unikne myšlienka, prepáčte, že vám skáčem do rečí. Ja som počkala až do konca, keď ste vy rozprávali. No, lebo som stručný, vy ste vždy aj jasný možno. Zároveň teraz, prepáčte, nechcem sa dotknúť. Ale namurované ste na nule. Tu sa rúka 250 až 300 tisíc eur. Vy čo idete, prosím vás, porovnávať modulovú školu a so stavbou murovanej školy, keď na murovanej ste dotácia 0 a tu začíname na dotácii minimálne 250 tisíc eur a potom sú ďalšie peniaze. Čo? Vy idete, aké dve prístavby základnej školy tu porovnávať? To je neporovnateľné. Tá dotácia je viazaná len na modulovú školu. Áno, je to teraz boom, oni sa o ničom inom nerozprávajú, len o modulových prístavbách. Začíname pri modulovej od 250 vyššie, murovaná 0 vyššie. Čo chcete porovnávať, pani poslankyňa? Ja vám vôbec nerozumiem. Ale ľuďom by bolo dobre niečo povedať. Počkajte, chcem ešte povedať, pán Jurča nám asi povie, ja vás poprosím, kolegovia, dosť ma to ruší, naozaj, akože si tu rozprávate medzi sebou. Padla aj táto otázka, či z domu, lebo to je základná otázka. Ak ideme do modulovej školy, to je jedna vec. Ak sa rozhodneme, že neideme, tak tu nemusíme o to rozprávať, postavíme si možno raz niekedy, ale všetci vieme, že existuje prístavba, alebo respektíve projekt prístavby. Poprosila by som pán Jurča, keď vieš povedať, ty si sa tomu venoval, sme sa snažili, keď sme vlastne, otvorilo sa to, aby ľudia vedeli, ako sa počítalo v tej prístavbe, ako finančnou... V škole, vo vlastnej škole sa počítalo, keď sa počítalo s prístavbou, tak vychádzala, môžem to porovnať takto, najmenej o 100% vyššia cena, ako je táto modulová. Murovaná, teda hovorím o murovanej. To bolo v priestore novej školy, tam je tam zverejnené. A bola tam len 6 triedka a bolo tam ešte dosť, lebo to bolo už staršieho data, je to vyše 10 rokov a bolo tam uvažené napríklad, tu padla taká otázka, tie šatne, tam ten celý spodok bol šatne, tým pádom to bolo nižšie, nemuselo to vyhovať, čo už dneska není moc efektívne, lebo je to tiež kubíkový priestor, tiež niečo stojí, to je prvá vec. Druhá vec, dosť ťažko padne, tam boli vyriešené otázky požiarnej zabezpečovania.
únikové časti. Tam sa uvažovalo s pôvodným schodiskom. S tým, čo je teraz v škole. Už teraz je úzke, ja sa obávam, že by to nevyhovovalo dneska už, podľa nových noriem. To je presne to isté, keď preskočím na tú škôlku, tam bol návrh, keď pri výstavby tá škôlka vyšla najmenej raz toľko ako teraz, už aj nehovoriac o tých technických problémoch, čo bola zle niektoré veci tam vyskladané, už o priestore vlastnom umiestnení, ale sú to veci, ktoré treba veľmi zvážiť, že naozaj otázka je čas, otázka je to financovanie, že buď vychádzame z nuly pri týchto murovaných všade, že naozaj na to vám nikto nedá dneska aj dotáciu. Je to tak stanovené, bohužiaľ, ale ja by som sa toho nebal. Vôbec to nie je celkom tak, jak si myslia niektorí. Áno, v Amerike sa stavali tieto veci, že to sa stavia z dreva, všelijaké pošrobované dohromady a kašľú na to. To teraz vidíte, keď je nejaké tornádo, že jak je zložený tie stavby. Čiže toto je otázka aj dobrých základov. Na tie dobré základy, keď sa to položí, neexistuje, aby to zhnilo. Je to 3-krát alebo 4-krát zodolňované, ten kov, celý ponáraný a kauta do tých všelijakých protikorozných úprav. Tento, keď sa zabezpečí strecha, jak tu je, takisto tie odvody tej vody, nehrozí nám to zatekanie do tých medzipriestorov a týchto vecí. Čiže nevidím v tom až taký problém. A naozaj dobre prišli na trendy, že strechy na to. Dobre prišli na trendy, že naozaj dobré základy. Dobre prišli na to, že aby nedunelo, jak sa tu spomenulo, že musia tie betónové podlahy tam byť využité. Áno, dajú sa moderné materiály použiť. Nie je problém. Však tá betónová podlaha dneska sa dá urobiť aj z ľahčených betónov. Čiže je to aj teplotechnicky vyriešené. Toto sú tie veci. Čiže nenastojí celkom na to, lebo ono, ten najväčší, by som povedal, prospekt, to všetko je ten čas. Že bohužiaľ u nás je čas inak meraný, ako nie výstavbou, ale papierom. Chcem sa vidieť papierovaním. Tak to potom, to je bohužiaľ, I'm sorry, nechcem k tomu vedieť. Ešte sa vám chcel spýtať, čiže tak, jak vidíme toto, to sa nebude volať, že sa to pristaví k tej našej novej škole, alebo je to zvlášť, samostatný zvlášť? To je vec projekt, bez toho projektu. V tom zámere, že každý investičný zámer to rieši tieto veci. Ešte sa rozprávame. Pristaviť kontajnery k murovanej stavbe je trošku dlhšie. Takže takto, keď to bude zvlášť pozemok a bude to takto stať, a bude to kvalitne spravené, tak samozrejme to bude super. My máme nejaký návrh, dala som nejaký návrh. Máte vy, kde budeme rokovať o vašom, alebo možno by som... Prečítame vám, môžeme sa dohodnúť, ja môžem vôbec na niečom, no? Nech sa páči. Ja len chcem povedať, že v podstate obec má teraz momentálne, myslím si, že sú to 3 úvery, ktoré v podstate končia. Oni vo februári budú končiť, áno. Čiže tam by sa mohlo prejsť kontinuálne na splácanie úveru trebárs, keď bude treba, na tú školu. Zatiaľ obec nemala problém, myslím si, že ani v jednom prípade sa nemeškalo so splátkou alebo s tým, že by nebola schopná splácať tento úver, čiže treba trošku brať na zreteľ, že akurát nám to vychádza, že by sa prešlo potom kontinuálne na školu. Aj materskú? No ja nehovorím, že to je samozrejme na vašom rozhodnutí a na tých plánoch, ale že proste vieme to urobiť takú analýzu, že proste jeden úver nám končí, vedeli sme ho splácať, vieme asi koľko tých prostriedkov sme dokázali splácať mesačne a že tie úvery boli tak nastavené, že obec nemala problém so splátkami tých úverov. Berme do úvahy to, že už teraz máme viacej obyvateľov prihlásených, čiže vyššie podiel od a tak ďalej. Čiže vieme asi, kde by sme sa mohli hýbať do budúcnosti. Máme tam Tatrabánskovský, tam v roku 2017 nám končili si, nie? A potom štátne 2 tračové. Tam sú 2 Tatrabánskové a 1 štátny fond rozvoja. Tak ten nám končí, ale odozdal. Ale to je len ten je trošku lepšie nastavené. Vieme aj bez pomoci iného orgánu vypracovať si sami takúto analýzu na základe toho, že si prejdeme obecné účty a budeme vedieť, ako nám. Čo sa tým zmení?
Nech sa páči, poprosím pani, dajte si slovo navzájom. Ja som taký jednoduchý. 140 000 ročne sa platí úver za penzión Pohoda. Dobre hovorím? Neviem, aký veľký bol ten úver dohromady, ale... Šofér alebo Tatra banka? Ne, Tatra banka. Koľko stalo penzión Pohoda? Milión a pol? Nie. 3. Tak za to môžeme postaviť 10 strednú školku a 15 strednú školku. Ale tu teraz povedala, že za 2 roky končia. Rok budú trebať papierovačky, školka sa tiež nepostaví zajtra, za 140 000, keď nám už zmizne, že to nebudeme musieť za ten penzión, tak 140 000 splátka je jednoduchá matematika, to môžeme miliónov raz vyzložiť. Len na prsto stratí. Že som do tej školy, do toho. Áno. Na čo pani analýza? Rado nemôžeš urobiť nejaký zbytočne platiť je... S platom postavíme školku s tým, že doplácajú na to veľa peniazí, ale na je to, mám to pripravené v uznesení. s tou dotáciou a s tým. Nie, Poprosím vás ešte, Ivan, ty si sa hlásil, myslím, že si chcel Ja niečo. som aj k tomu tej finančnej analýze, myslím, že to je úplne samozrejme, že účtovníčka už len keď obce si to zráta, či to obec utiahne. Druhá vec je to, že čo to zmení na tom, že tú školu musíme stavať. Že či máme tú finančnú analýzu alebo nie. Musíme ustavať? Musíme ustavať. Čiže dnes máme schváliť zámer výstavby, ak tomu správne rozumiem, zámer nie je realizácia. Na to, aby sme tu hovorili, že máme povedať starostvu obce, aby dal žiadosť, ak som tomu pochopil ja, tak tú žiadosť síce musí mať, musí ju dať, ale na to, aby tie financie na ministerstvo dalo, tak musí mať schválený zámer. Čiže sa tu motáme do kola, musíme mať najprv schválený zámer. Pozor, nezabúdajte, investičný zámer, nemýlte si. Investičný zámer do zámerov. Pána poslanca dohovoriť. Čiže na to, aby mal zmysel to, že žiadosť dávať, musíme mať schválený tento zámer. Opakujem, zámer nie je realizácia. Čiže tá finančná analýza, ako to bolo spomínané, máme úvery, ktoré myslím, že to znamená nejakých 80 000, čiže už len z takéhoto pohľadu, myslím, že nejaký Chcem vám do toho tak ešte ste sa hlásili. Máme predložený materiál, vraciam sa v technickej stránke veci. Možno, že to nie je správne naformulované, ale môžeme to kľudne nazvať, že je to zámer výstavby formou modulovej školy. To je to, čo potrebujeme mať schválené. V bode B my sme pripravili tiež niekoľko vecí, projektová dokumentácia, tie všetky veci. Potom je otázka, to, čo hovoríte vy, pani poslankyňa, že či to dáme ako nové uznesenie v súvislosti s touto, ale toto nemiešajme s jablkami, lebo my musíme niečo urobiť. Lebo ste chceli dať návrh. Áno, ja som chcela dať návrh, aby bol vypracovaný zámer prístavby, ale so všetkými náležitostami, ktorý budeme potom schváľovať. Tak za chvíľu dáte návrh na hlasovanie, ešte bola pani Burešová a pán Jurenič ešte chceli niečo povedať. Ja tiež konkrétne k tomu zámeru výstavby som sa len nebol lepšie ako zámer rozšírenia základnej školy formou modulovej školy. Aby nás to neviazalo k nejaké... Dáme to ako hlasovať potom o ďalšie veci. Jasné, len že či pod formou prístavba sa po nejakej technickej stránke nechápe len nejaká budova opretá už o reálnu budovu školy. Rozšírenia kapacity. Nazvime to rozšírenie kapacity, lebo oni sa tak na tých ministerstvách teraz volajú. Neviem, či v zákone stavebnom... Prosím vás, spolnomocnite ma na to,
aby to proste korešpondovalo s tým ministerstvom, než budeme mať problémy potom jasne. Bavíme sa o modulovej škole, nebavíme sa o žiadnych kontajneroch, sa vás dovolím upozorniť. A bavíme sa o zvyšovaní kapacity. A ešte pán Turenič chcel niečo. Poviem poslednú vec. Točíte tú vodu. Točíte tú vodu do mrne, však ideme už stúpavý tlak. Lebo sa tu bavíte o úvere, my neschvalujeme úver, my schvalujeme, že či vôbec to chceme a ešte stále môžeme povedať, že keď nám aj povedať, že nám dajú dotáciu, že nechceme, lebo nám to nevíde. Upravte to Je to na vás, je to. My sme urobili všetko preto za obec a obec, aby sme sa do tohto bodu dostali. My sa bavíme o reálnej veci. A vy ju posuniete ďalej, alebo zrušíte a sme skončili. Všetko. Poprosím vás za chvíľu. Poprosím vás, utišme sa. Ja by som si dovolil ešte pán Matúš, nám chce niečo povedať, nech sa páči. Ste sa hlásili, áno, nech sa páči. Môžete samozrejme. Ja by som to takto povedal. Rozloženie síl je tu ideálne. Ja sa veľmi pamätám na dobu, kedy riaditeľka školy chcela spolu s rodičmi teda stavať telocvičňu. Ona bola za to, niekoľko poslancov bolo za to, starosta bol proti, zástupca starosta bol proti a ešte niektorí boli získaní ako proti. Lebo stavanie telocvične bolo náročné, bolo to spojené s veľkou robotou, s hánením financií a tak ďalej. Teraz je to úplne ideálne, je to iné. Riaditeľka školy chce, ona vie, prečo to chce. Pretože sa chce vyhnúť dvojsmennosti, čo vieme, že tu dvojsmennosť bola niekoľkokrát. Keď sa stará škola renovovala teda z pevného kúrenia, výmena dlážiek a tak ďalej na ústredné kúrenie, vtedy bola dvojsmennosť. No, viem, o čom hovorím. Viete asi si predstaviť, jak trpí vedenie školy, keď je dvojsmennosť. Deti jak trpia, takže tomuto sa treba vyhnúť. Prosím vás, podporte túto akciu. Starosta to chce, zástupkyne to chce, Šanko Molnár to chce. Ide o dobrú vec, ide o dotáciu, ktorá sa nemusí zopakovať. Tu není o čo. My chceme tu všetci poslanci. No, nerozumeli ste, aby sme to chceli všetci zámer schváliť. Len aby sa to nevyšlo. Asi keď už raz schválime, tak Prosím vás, ak dovolíte, vyhlásim prestávku zrejme, aby ste nás tak poďme teda hlasovať. Len váš čisto technicky poprosím, buď dáte návrh, alebo stiahnete návrh. Áno, to technicky sme povedali, musíte povedať, že netrvám na tom návrhu, pretože sme to zahrnuli do nášho spoločného návrhu, takže pani Nemišková prečíta. Treba ukončiť diskusiu formálne, preto sa ešte raz pýtam, ak chce niekto k tomuto záveru ešte niečo povedať, povedzte to teraz. Takže dávam návrh, vážení kolegovia, na ukončenie diskusie k dnešnému bodu rokovania a poprosím vás, aby ste hlasovali. To je za skončenie diskusie k tomuto bodu rokovania. Máme jednohlasne, nemusím sa pýtať práv proti. Čiže zase si poviem, že dávam hlasovať vo veci dnešného bodu programu a ešte sa môžem teda opýtať, či budeme hlasovať en bloc, alebo budeme v jednotlivých bodoch. Po jednotlivých bodoch. Takže dávam návrh, že navrhnuté uznesenie bude prerokované, odhlasované
v jednotlivých bodoch. Kto je za to, aby to bolo v jednotlivých bodoch prerokované? Takže kto je za? Takže máme jednoznačne. Takže... Dobre, takže dávam návrh uznesenia číslo 4 2015, kde obecné zastupiteľstvo prerokovaní materiálu, tak ako sme ho mali a po diskusii, ktorá teda k tomu materiálu bola prerokovaná, schvaľuje zámer rozšírenia kapacity základnej školy Komenského základnej školy Bernolákovo, Komenského 3, formou modulovej školy. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer rozšírenia kapacity základnej školy, tam je Komenského 3 Bernolákovo, formou modulovej školy. Alebo výstavou modulovej školy, tak najmä. To je v pohode. Dobre. Daj hlasovať. Nemôžeš, ja prečítam uznesenie, nemôžem si starosta dať hlasovať. Dobre, dám hlasovať, kto je za môj návrh, alebo za tento návrh. Pokračovať. Jednotlivo ste si odsúhlasili, že idete za každým. Takže je tam, máme tam vec v bode A. Oni to stiahli. V bode B. B to bude akože A, teraz bude B 1. Poveruje starostu obce Bernolákovo podať žiadosť o dotáciu na prístavbu základnej školy formou modulovej školy alebo tej výzvy na Ministerstvo financií a Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Áno, kto je za toto uznesenie? Poverenie podania žiadosti. Ministerstvo financií si to áno. Dobre, ďakujem. Ďakujem, nebol nikto. Ide, to bude bod B2. Poveruje starostu obce podpísať memorandum o spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy a výskumu a športu Slovenskej republiky. To je podpísanie memoranda, ktoré je súčasťou toho, kto je za to poverenie v tejto časti. Ďakujem vám veľmi pekne, nebudem hovoriť, že proti, alebo vieme. 3. Zase ide poverenie bod B3. Poveruje starostu obce Bernolákovo pripraviť podklady pre spracovanie projektovej dokumentácie. Ale vieme, že čo konkrétne, kto je za znenie tohto uznesenia. Ďakujem vám. Ešte dáme ďalšie a bude, že bod 4 a bude aj bod 5. Poveruje starostu obce pripraviť podklady pre verejné obstarávanie pre zabezpečenie tejto akcie. Kto je za? Tohto zámeru? Akcie, to je. Prepáčte, nemôže byť akcie, lebo to je, tam bude zámeru. Pripraviť podklady pre verejné obstarávanie pre zabezpečenie tohto zámeru. Takže dávam ešte raz hlasovať, poprosím vás. Ďakujem pekne. Ešte je bod 5, čiže poveruje v bode B5 poveruje starostu obce pripraviť finančnú analýzu schopnosti obce prefinancovať prípadnú výstavbu do zasadnutia ďalšieho zastupiteľstva. Schopnosť obce prefinancovať prípravnú výstavbu. Dávam hlasovať o tomto bode. Áno, pripraviť finančnú analýzu schopnosti obce prefinancovať prípadnú výstavbu do zasadnutia. Dofinancovať? Dofinancovať prípadnú výstavbu do najbližšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať o tejto veci. Ja neviem, koľko to bude stáť. Dávam hlasovať. To bude tam. Nie, to nejde o to. Nedávajte do ďalšieho zastupiteľstva, to nemá šancu. Áno, že to ďalšie zastupiteľstvo je o 2 týždne. Ale veď to je predbežná finančná analýza, ktorú môže mať vždy. Dobre. Takže schválili sme. Ale nebudeme vedieť stále cenu projektu. To je predbežná naša schopnosť. Aby sme
Nie, že potom budete odobrať financie na projekt. Ja tomu rozumiem, je to schopnosť obce nielen túto, ale aj inú vec možno prefinancovať. Čiže ďakujem, schválili sme 5 bodov poverenia starostu obca, 1 bod zámer rozšírenia. Nebudeme to dávať hlasovať ako celok. Je to jedno uznesenie, ktoré bude mať vlastne 6 častí. Dobre, v jednom schvalujeme a v 5 bodoch poverujeme. Ďakujem vám, kolegovia. Ja vám tiež ďakujem. Je mi jasné, akože sme potrebovali, aby obecné zastupiteľstvo prerokovalo, že môžete podať teda žiadosť na základnú školu, ale chcem sa spýtať, že podali ste žiadosť na materskú školu, tam nebolo potrebné vyjadriť súhlas obecného zastupiteľstva? Nie, to bola proste výzva, kde sme žiadali o dotáciu. To sú rozdielne. Toto bolo na základe žiadosti, ktorú sme poslali, toto je iný prípad. To bola výzva vyhlásená ako keby z hora dolu. My ideme z dolu hore. Ja som dopytoval favoritované projekty, to je úplne iný smer. Neviem, nezisťovala som s tým. Toto išlo, iniciatíva išla od obce a toto išlo, čo sa týka školy. A čo sa týka škôlky, to išlo opačne zo strany ministerstva. Ale museli sme podávať žiadosť. No áno. Na základe čoho? Na základe verejnej výzvy, do ktorej sa zapojilo vyše 400 obcí a miest na Slovensku. Z ministerstva školstva BSK nás teraz čaká do 21. mája, treba podať ďalší projekt. Ďalší projekt, dobre. Sme už v bode rôznom, predpokladám, treba povedať, že sme v bode rôznom.